Ježko Niko, ktorý sa stále skrýval. Bol raz jeden les, kde sa nikto nikam neponáhľal. A práve tam žil Ježko menom Niko. Niko bol malý, pichľavý a veľmi opatrný. Nie preto, že by bol slabý, ale preto, že bol nerád viditeľný. Keď zapraskala vetvička, Niko sa schoval. Keď zafúkal vietor, Niko sa schoval. A keď sa nič nedialo, Niko bol aj tak už dávno schovaný. Keď ma nikto nevidí, hovorieval si, nikto ma nevyruší a nič ma neprekvapí. Jedného dňa sa však les správal zvláštne. Vzduch bol ťažký, ticho iné než zvyčajne a obloha mala farbu mokrého lístia. Zrazu sa ozvalo pípnutie. Potom ďalšie. A ďalšie. Na konároch poletovali malé vtáčiky. Niektoré niesli vetvičky, ktoré im padali, iné mali lístky, ktoré boli príliš veľké. A jedno vtáča sa len točilo dokola, ako by vôbec nevedelo, kam letieť. Blížila sa totiž búrka. Niko ich pozoroval spoza pňa. Srdiečko mu bylo rýchlejšie než zvyčajne. Najradšej by sa zroloval a schoval ešte viac. Ale niečo mu nedalo pokoj. Vtáčiky sa snažili zo všetkých síl, ale stále im niečo chýbalo. A tak Niko spravil niečo, čo ešte nikdy predtým nespravil. Vyšiel zo svojho úkrytu. Nie rýchlo, nie odvážne, len o kúsok viac, než bol zvyknutý. Začal tlačiť lístie k nízkemu kríku, potom ešte mach a suché vetvičky, ktoré ležali všade navôkol. Vtáčiky si ho všimli. Nepovedali nič, len sa pridali. Spolu postavili hniezdo nízko pri zemi, chránené listami a vetrom. Keď prvé kvapky dopadli na zem, hniezdo držalo. Niko zostal vonku. Kvapky mu klopkali po pichliačoch, vietor mu čechral kožúšok, ale on sa nezroloval. Stál tam, viditeľný a pokojný. Keď búrka skončila, les sa znovu nadýchol. Vtáčiky sa ozvali veselým štebotom. Vtedy si Niko uvedomil, že nie je nič zlé na tom schovať sa, no niekedy je skutočná odvaha v tom, že neodídeš. Aj keby si mohol. Možno sa ešte veľakrát schová, ale už vie, že odvaha nemusí byť veľká ani hlasná. Niekedy stačí neodísť a byť tam, kde treba. Keď teraz ležíš a počúvaš ticho okolo seba, skús sa zamyslieť. Kedy je dobré sa schovať, aby si bol v bezpečí? A kedy je dobré zostať vonku, aj keď je to trochu nepríjemné? Komu si dnes možno pomohol len tým, že si tam bol? Nemusíš odpovedať nahlas. Stačí, keď si odpoveď odložíš do snov. Ak sa ti rozprávka z lampičky páčila, nezabudni dať odber a like, alebo mi napíš do komentára, o čom by si chcel ďalšiu rozprávku. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.